Prvé domáce stretnutí extraligy v nadstavbe odohral Spartak Myjava na domácej palubovke 3. februára s Komárnom. Významnou zmenou v domácom kádri je výmena trénera. Po niekoľkoročnom účinkovaní Vitalia Osipova ho nahradil Martin Pipa. Boli sme o tom s hlavným sponzorom, ktorý nebol spokojný s našimi poslednými výkonami, výsledkami a hlavne aj prevedenou hrou. Kde sme prehrali z VKP 3 zápasy, prehrali sme v Prešove a ani ten herný prejav nebol dobrý. Bolo to také, že tá hra stagnovala a nevidel hlavný sponzor po porade so mnou nejaké iné riešenie ako výmenu trenéra. Trenérovi sme poďakovali, on tak odpracoval kus roboty, ale situácia žiadala výmenu, takže my sme sa s trenérom dohodli na ukončení spolupráce a dohodli sme sa s Maťom Pipom zatiaľ do konca sezóny s tým, že riešime trenéra na budúcu sezónu. V šatni som im povedal, že vlastne, čo by som chcel. A určite viacej samozrejme odvahy a byť efektívnejší na podaní. Dramatické stretnutie prvého so štvrtým bolo ako na hojdačke, ovplyvnené samotnými hernými výkyvmi oboch mustiev, čo sa prejavovalo i vo vedení v jednotlivých setoch. Prvé dva vyhrali hostia 24-26 a 23-25. Spartak následne vyrovnal na 2-2 po setoch 25-20 a 26-24. O všetkom sa rozhodovalo v tiebreaku, v ktorom Myjava zvíťazila 15-12. Nastúpili sme celkom dobre do toho zápasu, si myslím. Prvý set, vedeme o 2 body, príde koncovka, zrazu sme ustráchaní, nejako to zrazu nefunguje, všetci máme ako keby zviazané ruky. Druhý set, je to presne tá istá situácia, celý set vyhrávame o 2, o 3 body, príde koncovka a zlakneme sa toho a proste prehráme. To isté sa mohlo stať aj v treťom sete, prehrávali sme o dosť bodov, nakoniec sme to nejako zlomili. A takisto aj štvrtý sa super otočili, chalani z lavičky pomohli. V tom tiebreaku už to bolo také, zo začiatku sme dobre nastúpili, potom nás dotiahli, ale ten záver sme si už postrážili. Dramatický zápas, divácky atraktívny, trenérsky asi menej. Myslím, že tam bolo veľa veľmi pekných akcií a momentov, ale aj veľa chyb. A myslím, že tie chyby a také nevinutené, ktoré tam som videl, tak tie asi v nepravý čas sa preliali v štvrtom sete na našu stranu. Takže to je taký jeden impuls. A druhý, naozaj v štvrtom sete, že Myjava začala hrať odvážne. Riskovala všetko, už to bolo z 5-6 bodov strata, takže vyšlo im to. No. Celý ten zápas bol taký, pre mňa to bol čudný zápas, veľmi čudný zápas to bol a každý chvíľku tam zahviezdil, by som povedal, a každý chvíľku spadol dole. To je proste presne toto, čo mne sa na tej slovenskej mentalite nepáči, proste, ak raz hrám dobre celý zápas a nemám také vlny. Som rád za výhru, bojovnosť a zárkutilosť dneska zvíťazila. Z začiatku sme robili strašne veľa chýb a tie, keď sme odstránili, tak vlastne a stále sme verili to, že vlastne, že môžeme vyhrať. Aj za stavu 18-13 v 4. sete, kedy už vlastne skoro všetci odchádzali a vlastne sa ukázalo to, čo sme aj celý týždeň trénovali, aby čo najmenej robili chyby. Rozhodol ten štvrtý set, kedy sme prehrávali 18-13 a vlastne vystriedal som dvoch hráčov a myslím si, že aj druhý nahrávač ukázal bojovnosť a trošičku som dal oddychnúť Dominovi Valovi a potom zase v správnom momente som ho tam dal. Myslím si, že tá bojovnosť a zastavu to 18-13, keď sme ešte aj trošku vystriedali vlastne hráčov, tak vlastne tí, čo boli hore, tak vlastne potiahli ten tým a potom v tom tiebreaku už to bolo, takže vlastne už sme boli rozbehnutí a ten entuziasmus a fakt to srdiečko a to nasadenie, klobúk dole pred chalami. V štvrtom kole privíta Sparta 16. februára v Mestskej športovej hale Prešov.